Napriek tomu, že ako každý priemerný chlapec som chcel skôr hrať hokej alebo futbal, stal som sa krasokorčuliarom. Chtiac, nechtiac, ale s odstupom času si hovorím, že myslím, že je menej bolestivé padnúť z nejakého dvojitého alebo trojitého skoku, ako byť narazený na mantinel dvakrát ťažkým chlapom. Končil som strednú školu, pred sebou prázdniny, neúspešné prijímačky na ekonomickú univerzitu, áno, aj také sa stáva. Možno, že to bolo pozitívne z toho dôvodu, že mal som jeden rok na to, aby som sa mohol venovať čisto iba športu a začať teda tým prelomovým obdobím až do 25-ky približne. Majstrovstvá Slovenska v decembri 2004 v Ružomberku budú pre mňa asi najzapamätateľnejšími pretekmi v našej kariére, pretože sme ako outsideri s prehľadom vyhrali majstrovstvá Slovenska. Následne to boli majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta v roku 2005. V Spojených štátoch sme trénovali a žili 2 roky. Vtedy si však človek začne uvedomovať, že už má pomaly 27 rokov. Za sebou má len drinu, odriekanie a dá sa povedať aj dlhy, pretože financovať šport dnes nie je jednoduché a sponzori alebo športové asociácie vám peniaze neprinášajú na tackách. Tá štartovacia pozícia do života bola nepríliš optimistická a aj keď som aj z hľadiska fyzických síl vedeli, že vieme utiahnuť zrejme ešte jeden olympijský cyklus, tak ako sa hovorí, boli sme už vtedy s holými zadkami a neviem si predstaviť, že by sme takýto ten priepasný rozdiel príjmu a výdavku ďalej dokázali zvládať. Takže prišlo jedno racionálne rozhodnutie. Do branže finančného sprostredkovania som sa dostal úplne náhodou a po ukončení kariéry som zrejme asi ako každý druhý dal svoj životopis na stránku profesie. Asi do pol dňa som mal 10 ponúk, z ktorých 8 bolo z branže finančného sprostredkovania. A len dve také, ktoré som v skutočnosti hľadal, to bolo účtovníctvo alebo audit. Ale myslím, že bolo dobre rozhodnuté, na ktoré pohovory som šiel. Je to taký malý paradox, ale čím dlhšie pôsobí človek vo finančnom sprostredkovaní a robí ho, ako som už spomenul, najlepšie ako vie, tak prísun klientov bude to ako perpetuum mobile, pôjde to samé. Samozrejme, tie začiatky takéto neboli, pretože kto o vás vedel, že robíte vo finančnom sprostredkovaní? Kto vedel, aké služby, ako kvalitne ich poskytujete? Takže trebalo jednoznačne času, to je ako pri športe. Ktorý športovec, ktorý krasokorčuliar, keď si prvýkrát dobuje korčule, je majstrom sveta, majstrom Európy, majstrom Slovenska? No žiadny. Musíte sa učiť, musíte vytrvať, musíte byť na seba tvrdý a musíte počítať s tým, že tie začiatky budete obracať každý jeden cent. Ale je to prirodzené, lebo čo má prísť, to príde. Z hľadiska poskytovaných služieb vo finančnom sprostredkovaní sa nešpecializujem, aj keď sú isté oblasti, v ktorých zaznamenávam určite nadpriemerné zastúpenie v produkcii. Zrejme by to bola oblasť investícií. V každom prípade chcem, aby som vedel poskytnúť z hľadiska financií širokospektrálne služby. Táto súčasná situácia potvrdila, že tých asi 16 rokov dozadu som sa rozhodol správne. A myslím si, že dnes by som nemenil. Práca, ktorú vykonávam a profesia, ktorej pôsobím, pre mňa je jednoznačnou sebarealizáciou. A to na 100%. Žiť život podľa vlastných predstav, to nie je, že som vyvalený 3 štvrte roka alebo celý rok niekde na pláži a mám všetko a nemusím nič robiť. Ale je to skrátka, lebo ja neviem, aby som sa unudil k smrti, že to človeka ubíja. Ľudia by skrátka mali pracovať a nemyslím tým, že mali byť zamestnaní. Majú vyvíjať aktivitu, majú niečo robiť. A potom si majú užiť jej plody. Hej. To je môj zmyslom života, to je moja cesta k žiťu života podľa vlastných predstav. Ak chcú ľudia žiť život podľa vlastných predstav, mali by byť na seba prísni. Mali by byť zásadoví a mali by si veci zvyknúť robiť pravidelne. Vytvoriť si návyk, samozrejme pozitívny návyk. A neustále ho opakovať. Repetition, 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 ako sa hovorí. A zároveň by mali robiť veci najlepšie, ako vedia. Všetky. Všetky a vždy a za každým. Nielen v súčasnej dobe, ale dlhodobo na Slovensku badať javy, ktorými sú napríklad desiatky miliard eur na zle uročených bankových vkladoch alebo terminovaných účtoch. Možno je otázka času, kedy tieto vklady budú uročené zápornou úrokovou mierou od istej výšky vkladu. Máme tu potom
stále v istej časti potenciálnych klientov zakorenené, že finanční sprostredkovateľia neodvádzajú úplne tú najlepšiu prácu. Ako som povedal, je to aj dôvod, prečo ja mám klientov v našej branži. Aj z hľadiska týchto dvoch momentov vidím stále veľký priestor na to, aby sa naša spoločnosť mohla rozrastať. Pretože ľudia si zaslúžia nie finančné sprostredkovanie, ale najkvalitnejšie finančné sprostredkovanie a profesionálov na trhu nikdy nie je dostatok.